Ako to celé vzniklo, seriál Slovania? Ja môžem povedať iba zo svojej pozície, a to je tým, že ma oslovila Vanda Adamigricová, a že má jeden zaujímavý projekt a poslala mi najprv iba taký propagačný materiál, ktorý som si prečítal, a na základe toho som ju vlastne poprosil, že či má aj nejaké scenáre, a ona vtedy poslala 16 scenárov, ktoré vlastne televízia mala k dispozícii, ktoré Jožko Kolejak s manželkou a Jan Lutran napísali. A keď som si to prečítal, tak som sa povedal, že to je veľmi zaujímavý projekt a že veľmi rád by som spolupracoval na ňom. A tak aj bolo. A čo je najzaujímavejšie na tomto seriáli? V čom to je iné možno od predošlých výrob? Je to historický seriál a je to z obdobia 7. storočia. A tým pádom, že vlastne tú históriu, v niečom sa opierate o to, čo bolo ako keby reálne, že nejaké sú podklady, ale v podstate ju dotvárate a vymýšľate. Pretože zase my nerobíme dokumentárny seriál a v podstate aj tie príbehy sú nejak štrukturované a prispôsobujeme vlastne tú históriu tomu, čo potrebuje, aby pochopil divák, a tomu, čo potrebuje divák mať, aby mal z toho nejaký zážitok. Dobre, ale ak by si divák myslel, že to je nejaké Game of Thrones alebo Vikingovia, tak asi je na omyle. Nie je to tak? V čom to je iné možno? Alebo dá sa to vôbec porovnávať? No, podľa mňa sa to nedá porovnávať. A vôbec, že vznikla, že vzniklo takéto porovnanie, je trošku, že sa vyrába seriál Slovania, kde sa vlastne spomenulo, že je to podobné niečo ako Vikingovia alebo Game of Thrones. Nie je. Nerozprávajme sa o tom v rámci financií, v rámci nákladnosti, lebo tam sa mi vôbec ani k tomu nepribližujeme, ani v rámci príbehu. Neriešime. Máme tu magické momenty, máme tu žrecov, ktorí istým spôsobom čarujú a hrá sa s tým, celým, s istou mágiou, ale nie sme ako keby sme bez drakov, bez iných svetov, takže sa skôr pokúšame vytvoriť ako keby taký realistický seriál, drsný v niečom z toho 7. storočia, ale s tým, že tá magia vlastne bola súčasťou toho života Slovanov, ktorí vtedy žili. Slovania 10. marca na Jojke.